Pojďte blíž, abychom dokázali aktivovat rychle energetické pole. Super, tak to bylo rychle, děkujem. Netleskejte, jak se nerozpojujete. Vysokonávykový dopamínový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že sa celý deň smeješ a veľkú radosť máš, že sa tak deje. Láska k životu sa takto začína, možno si Sládkovič